3,5 milióna obetí, Židia z Poľska, Židia zo Slovenska, Židia z Maďarska, aj Nemecka. Okrem nich príslušníci ďalších národov z celej Európy. Tí všetci zahynuli v koncentračných táboroch na území nacistami okupovaného Poľska. Adolf Hitler ich po začiatku operácie Barbarossa v páde nemeckej armády do Sovietskeho zväzu dal na území Poľska vystavať celkovo 6. Do najväčšieho z nich, komplexu táborov Auschwitz, bol v apríli 1942 deportovaný aj slovenský Žid z Trnavy, 23-ročný Alfred Wetzler. O dva mesiace neskôr sa do tábora dostal aj 17-ročný rodák Stopolčian Rudolf Vrba. Tábor Auschwitz I slúžil pôvodne ako poľské vojenské kasárne. Po obsadení Nemcami ich prerobili na koncentračný tábor. Vidieť veľkú železnú bránu, nad ktorou sú do oblúku uložené veľké železné litery. Arbeit macht frei. To sú slova Alfreda Wetzlera z jeho knihy Čo Dante nevidel, v ktorej takto opísal svoj prvý kontakt s Auschwitzom I. Tehlové budovy dnes slúžia múzeu v Osvienčime. Početné enklávy z národov v Európe, ktoré tu našli smrť, majú vyčlenené samostatné expozície. Jedna z kasárenských stavieb je venovaná holokaustu v slovenskom štáte a na území protektorátu Čiech a Moravy. Státisíce mien v zoznamoch a fotografie lemované v nekonečných radoch. Mária Fáber, Irena Oliva, Petronela Velna, Anna Itkoviak. Steny sú utopené v tvárach ľudí, ktorí sa už domov nevrátili. Slovami jedného zo sprievodcov vo Svienčinskom múzeu, nezahynulo tu len množstvo ľudí, ale veľa našich susedov a známych. Priemyselné vyvražďovanie, ktorému Vrba s Wetzlerom dokázali uniknúť, dokumentuje dnes majetok väzňov, ktorí sem prichádzali v domnienke, že idú pracovať. To, že to bolo tajomstvo, to bolo strašne dôležité, lebo ľudia potom kľudne išli tam, kam im povedali, aby im išli, lebo si mysleli, že idú na sprchy a že potom pôjdu niekam pracovať. Takže to, že nevedeli nič, to bolo strašne dôležité. Obrovské akvária plné tisícami topánok, množstvo okuliarov, ktoré tvoria obrovské zväzky, kufre, hrnce, ale aj detské topánky či obrovské zhluky ženských hlasov, ktoré sme sa rozhodli nenakrútiť aj podľa výrazov stoviek turistov vyvolávajú zdesenie. Tábor Auschwitz I bol pre oboch hrdinov len krátkou zastávkou a pre účastníkov pamätného pochodu Vrba Wetzler Memorial tou počiatočnou. Na druhý deň pochodu sme prešli bránou tábora Birkenau. Rovnomennú dedinku vysťahovali a demontovali takmer do poslednej tehly či dreveného trámu. Obydlia Poliakov sa na ploche 140 hektárov premenili na väzenské baraky. Novopríchodzí boli po postavení železnice priamo do tábora privezení a čakala ich selekcia. Niekto řekl, že má stežičitku, tak ja som vám řekl, šel dozadu do plynové komory. Žena řekla, že je tehotná, šla dozadu do plynové komory. Niekto řekl, že má cukrovku, šel dozadu do plynové komory. Dlouho to nikdy netrvalo. Tí ľudia, čo ich tam priviezli, nemali vôbec tušenia, čo sa robí. Vôbec si mysleli, že idú na iný tábor a že tam budú pracovať. Nech naveky zostane výkrikom zúfalstva a výstrahou pre ľudstvo to miesto, na ktorom Hitlerovci zavraždili asi 0,5 milióna mužov, žien a detí, zväčša Židov z rôznych krajín Európy. Píše sa na jednej z mnohých pamätných tabuľ v jazyku národov, ktoré tu zahynuli. Za mnou sa nachádza vstup do mužskej časti tábora, v ktorom žili a pracovali aj Vrba s Wetzlerom. Kúsok odtiaľto sa nachádzala aj nová časť tábora s názvom Mexiko. Práve tá poslúžila Vrbovi a Wetzlerovi k ich úteku. Oni si urobili ten bunker v tom dreve a nasiakli to s tabákom a s benzínom, aby psi ich neobjavili. To muselo byť strašné, lebo oni ako počuli tých Nemcov tam šlapať a chodiť. Museli tam počkať 3 dní, pretože v tom čase bolo dôsledné prehľadávanie tábora. Vždy na nástupe sa zistilo, že väzeň chýba. Vtedy sa tábor uzavrel a začalo sa pátranie po celom území tábora. Ten sektor Mexiko, odkiaľ oni ušli, tak bol len vo výstavbe, ako by sme dneska povedali. Čiže nebol strážený, bol mimo, na noc bol mimo strážené zóny. Takže oni vlastne z toho nestráženého sektoru potom v noci odtiaľto ušli. Hoci v tábore mali podľa historikov vďaka svojim pozíciám väčšiu šancu prežiť, rozhodli sa utiecť. Po prekročení hraníc tábora sa vydali na 140-kilometrový pochod na Slovensko. V ich stopách sme sa vydali aj my.
Ešte pred začiatkom 7-dňového putovania sme oslovili Fedora Gála, známu tvár novembra 89, ktorý je aj autorom myšlienky pochodu na počesť hrdinských utečencov a jeho účastníkom. Sám sa narodil v koncentračnom tábore Terezín na území Českej republiky. 140 kilometrov je podľa neho výzvou, z ktorej vyplývajú aj patričné obavy. Úprimne povedané, mám z tej trasy strach. Tak Vrba má myslím 20 rokov a Vecer 27, to boli mladí muži. Ale mladí muži, ktorí strádali vo Osvietimi. To znamená stráva, denný režim, stres. Podlomili ich fyzické sily, ale zvládli to. Z Birkenau sme striedavo kráčali po vedľajších cestách i miestnych lesoch. Rudolf Vrba vo svojej knihe Utiekol som z Osvienčimu opisuje, ako na rovnakom území blúdili. Najskôr totiž kráčali 30 kilometrov na juh, až sa nechtiac dostali do obce Bielska, dnes nesúcej názov Bielsko-Biala. Vrba píše, snažili sme sa vrátiť po svojich stopách a vyhnúť sa nevítanej civilizácii. Budovy šli ale za nami a my sme mohli každú chvíľu naraziť na hliadku alebo ozbrojenú domobranu. Už sa brieždilo a my sme sa z Bielska vymotali. To však neznamená, že sme sa ocitli v bezpečí polí, len sme vymenili veľké nebezpečenstvo za menšie. Dostali sme sa z Bielska opäť na sever do mestečka Pisarovice. Cez Písarovice sme kráčali, no dom, ktorom im istá poľská žena pomohla, sa dosiaľ nepodarilo identifikovať. Nie je ani známe, či vôbec ešte stojí. Dá sa konštatovať, že mali šťastie. Vrba s Veclerom nemohli tušiť, či dom, na ktorý zaklopú, bude nemecký či poľský. Aj keby bol poľský, nemuseli mať vyhraté. Pomoc Židom sa trestala smrťou a možná bola aj kolaborácia Poliakov s Nemcami. Človek si myslí, že Osvienčim bolo v Poľsku, ale to nebolo vlastne v Poľsku, lebo tí Nemci tam Poliakov vyhnali a nasadili tam svojich Nemcov, ktorí sympatizovali s nacizmu. Takže to okolie tej Osvienčimu bolo veľce sympatizovalo s Nemcami. Po Písaroviciach sme kráčali ďalej na juh a po 43 kilometroch sme sa na noc zložili v dedinke Kozy. Na tretí deň sme už vystriedali poľské roviny za prvé pahorky nízkych Beskyd. V nohách sme mali 5 desiatku kilometrov a to bol čas na prvé dojmy z pochodu jeho účastníkov. Všechny se nás to nejak týka, pretože sme tady mali svoje príbuzné v Osvietimi. My name is Peter Vogel. I'm from New Jersey in the USA. And I'm here to remember my grandfather and grandmother. They were both prisoners of Auschwitz. Manžel sa zaujíma o túto problematiku a je to taká hlboká myšlienka. Hoci v mnohých doterajších aj nadchádzajúcich kilometroch sme mohli trasu úteku kopírovať len približne, prípadne sme len odhadli, kadiaľ mohli ísť, v Beskydských kopcoch sme objavili miesto, ktoré veľmi podrobne zdokumentovali. Zarachotila puška a kulka nám zasvištila nad hlavou. Bleskem sme byli na nohách. 70 metrů od nás na protějším kopci byla německá hlídka ze psy. Proplétali jsme se mezi vysokými jedlemi tak dlouho, až už jsme neslyšeli štěkot. Stojíme pod vrchom Čupek, který je vysoký 933 metrov. Je to nejvyšší bod malých Beskyd, cez ktoré kráčali aj Vrba s Veclerom. A taktiež sa vydali ďalej za nami do doliny, uprostred ktorej tečie rieka Sole, ktorá ich smerovala na juh, na Slovensko. Úplne v diaľke tejto kotliny je vidieť aj prvé slovenské hory, Veľkú Raču. V ďalšej ceste sme opäť trasu Vrbu a Veclera nemohli nasledovať presne, len približne. Detailnejšie ju nezmieniu ani vo svojich knihách. Ich orientáciu nezjednodušila ani skutočnosť, že nemali žiadne navigačné pomôcky. Jedinou nápovedou bola strana z detského atlasu, ktorú si Rudolf Vrba pamätal ešte keď pracoval v skladoch Kanady, úložiska väzňom odňatého majetku. Strmým kopcom kráčame dole, je tu dosť náročný terén. Rovnako museli pohorie Beskyd zdolávať aj Vrba s Veclerom, len si treba predstaviť, že kráčali v noci. Okrem toho, že si museli dávať pozor na Nemcov, na to, aby ich nikto nevidel a nikto neudal, samotný prechod horami predstavoval riziko zranenia. Je to až na neuverenie. Po každom kilometri cítim, jak zo mňa padá kus takej tej intelektuálskej škrupinky. Rozdiel medzi tým, čo si človek načíta a tým, čo zažije, je priepastný. Pri Venderskej gúrke sme mali za sebou viac než 70 kilometrov. Reliktom druhej svetovej vojny je nedaleký vojenský bunker.
Potom, ako sa z Českej republiky stal nemecký protektorát a na Slovensku vznikol fašistický štát, Poliaci začali aj na tomto mieste stavať vojenský tábor. Ten odolával 1,5 dňa nemeckej presile, 17 tisíc vojakov. Bránilo tu približne 1100 poľských bojovníkov. Predposledný deň na poľskom území sme cez horský terén obchádzali 500 metrov v doline ležiacu Milovku. Dedinu, z ktorej pochádzal Poliak Tadeusz, ktorý zohral kľúčovú úlohu v posledných desiatkách kilometrov úteku Vrbu a Veclera na poľskom území. Venoval im niekoľko hodín vlastného času a ich sprevádzal vlastne na Slovensko čo najjednoduchšou cestou, takže by vlastne bezpečne sa dostali na slovenskú stranu. Na hraniciach nás už čakala posledná poľská destinácia, Zvardoň, no ešte predtým sme museli zdolať prudké stúpanie v živieckých Beskydách. Posledný deň Vrba Veclar Memoriálu sme na poľsko-slovenskej hranici niekoľko metrov od hraničného kameňa vytvorili malý pamätník. Symbolické miesto aj pre ďalšie ročníky pochodu má pripomínať, ako sa obaja utečenci po dvoch rokoch strávených v koncentračných táboroch dostali na miesto, ktoré neverili, že ešte niekedy uvidia, naspäť domov na Slovensko. Pochod sa dostáva do svojej poslednej časti, skalitom poprvýkrát po takmer 140 odkráčaných kilometroch využijeme dopravný prostriedok a vlakom sa presúvame do Žiliny. Ja sa zatiaľ ľudí, ktorí absolvovali tento pochod, skúsim spýtať, čo im priniesol, či si vedia lepšie predstaviť celú trasu, ktorú Vrba a Vecler absolvovali. No tak vím, že to nemieli ľahké, tú trasu, že my máme oblečenie, boty a oni šli jenom v pantoflích. S hlavou mi ide stále sloboda, sloboda, sloboda. Po tejto skúsenosti Rudolfa Vrbu a Alfreda Veclera ešte viac uznávam ako doteraz. Mám niekoľko nových kamarátov, mám niekoľko nových skúseností, mám niekoľko nových pocitov. Práve sme dorazili do Žiliny, vystúpili sme na železničnej stanici a ideme sa presunúť. V tejto budove v apríli 1944 po svojom úteku slovenskí židia Rudolf Vrba a Alfred Veclar podali svedectvo o vyhladzovacom tábore Osvienčím. Sem prišli Vrba s Veclerom, kedy na stanici čakali predstaviteľe obce. Nechceli vedieť to, čo hovoria, tak si ich rozdelili a proste skúšali, či to proste je skutočne pravda. Ani táto správa, ktorá sa dokázateľne dostala k vedúcim predstaviteľom spojencov, ich neprimela k bombardovaniu plynových komôr, krematórií či železníc do tábora smrti. Oni boli strašne sklamaní, pretože oni dúfali, že tá správa sa rozšíri a že sa bude dávať maďarským Židom pred tým, čo ich deportujú, na to, aby teda sa schovávali, aby tam nešli do tých vagónov. A teda tá maďarská židovská obec to vôbec nikomu nepovedala. 32-stranová správa o priemyselnom vyvražďovaní spísaná v máji 1944 sa dokázateľne dostala do rúk maďarskej vlády, spojencom vo Veľkej Británii a v Spojených štátoch a taktiež exilovej československej vláde v Londýne. Už v polovici júna jej časti vysielala britská BBC. Transporty maďarských židov, ktoré chceli Vrba s Veclerom zastaviť, nakoniec tamojšia vláda zastavila 6. júla. Správe sa preto pripisuje záchrana približne 200 tisíc židov. Ako dôveryhodnú správu, svedectvo o hrôzach nacizmu ju však spojenci uznali až v novembri. Po 140 kilometroch sa dostávame na rovnaké miesto ako pred 70 rokmi Alfred Veclar a Rudolf Vrba. Práve v tejto miestnosti spísali svoju slávnu správu, vďaka ktorej bolo zachránených 10 tisíc životov. Jedným z posolstiev tejto správy je aj odkaz, aby človek na človeku už nikdy nepáchal také hrôzy ako pred 70 rokmi. Michal Katuška, RTVS.